Sedel si niekedy v takom 400 tisícovom aute? No tak, čo si myslíš? Čo si myslíš? Kedy budem mať Filip Rosa? No keď dojdem do politiky, raz, vieš, proste chcem rozhoď. Palacinky idú dobré, hej? To by som musel koľko predať palaciniek? Asi 400 tisíc. No, pozri sa. Aby si mal, akože, toto je špeciálna edícia, hej? Unikátna. Ja som počul, že vraj vone v Rolls Royce, že ty keď si vlastne chceš kúpiť, tak normálne ti zaplatí nejaký hotel a že normálne vyberáš koberčeky s nimi, farbu. No keď ideš priamo do fabriky, tak ti to aj ukáže, kde sa to vyrába. V Anglicku, v Veľkej Británii. A tam akože si vieš zvoliť čokoľvek to máte, hej? Ale tam potom tá cena asi je, chápeš, z inej dimenzie. Toto inak maluje v podstate jeden typ človeka, ktorý u nich je ručne. Maluje? Koľko to žere? Teraz 14-15. Akože čakal som viacej na roz, hej. Tak akože pozri sa, môžem ti dostrať koľko chceš, podľa mňa. Záleží, to bola taká kľudná jazda. Robí aj diesle? Pre mňa, či ne? A už si skúšal to s tou mincov, že položíš na ony, na motor? Môžem to vyskúšať. Máme dvojorovku. Joj! No máme, že status? Plus 100%. No maj, držím brzdu, hej. Aj bohatí ľudia musia držať brzdu, keď chcú naštartovať. OK. Aha, tu. Dobre, dobre. 5 euro, piču. Môžem aj vytrovať? No daj, zahra to je. Také tichučké. Také jemné, čo? Také jemnečké. Také aristokratické. Taký vysávaček, taká jedna dvojka HTP. Si už nenájdeme, keď to nájdeme. Ha, ha, ha. Počkaj, ale je to krivo, by si nasadol, počkej, nasadni. No. Není pravý Rolls Royce, není pravý Rolls Royce. A teraz ne... Ako už ti vidieť, žere to peniaze. Skade, dáš ty peniaze, tak to žere. Spadla tam? No. Áno. Môžeš rozobrať motor proste. Budem musieť povedať potom kávo. Ne, to oni to robia s librovkou, veď môžem tlstejšia je. Asi, že? Toto ide. Ešte dobre, že som to prsne nedával. Tycho. Ha? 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 Pozri si tie koberčeky. To je toto dlhý vlas do piče? Hej, to by išlo? Tak toto by išlo, akože, kto to stihol takto doriadiť? To by som ti dal hneď, že 600 eur do pižadnú koberu. Ty si už robil akože rôzne luxusné auta, si čistil, hej, ale vždy som mal akože už, keď som nejaký Mercedes robil, tak už som mal, vieš, vyklepané ruky, že či sa náhodou niečo nedrobí. No lepšie sa robia tieto koberce, budú kahoť drahšie, ako si teda si nechci. To áno, to ide horšie. To 100%, ale že keby ti dali toto vyčistiť, tak nemal by si akože stresy? No, ja by som sa tešil. Áno. Bysi. Takže to hej, to hej. Lebo vieš, že a fóliu máte, ale nie máte to, že? Ale že by to išlo. To chudáci rukami zaspravili. Nerob si... Potiahni k sebe. Nerob si srandu. Fiskuša, čo by si spravil teraz? No čo by som teraz spravil? Teraz by som dal takto do dečka, vieš? Je to v tomto? Nie. Nie? A? Tak na poistku, vieš, taký začiatočný IQ test. No. Áno? Okay. No. Kde mi to kvieš, čo to je? Tá, no. No, a už máš neutrál, Dčko. Je to poistené, hej? Verím tomu, že áno. Inak museli zmenšiť tú složku kvôli aerodynamike na elektrické auto. No alebo keby to nechcel ukradnúť, tak ti zmizne tá složka. Je áno? Ty môžeš vyskúšať, potiahnuť je potom. Tu je ten jantár. Hej. A s tým sa robí niečo? To je na flex, vieš. To je iba flex, hej, že aj. Proste ukážeš, hej, s tým Marista kresným kamarátom, že pozrite jantár, hej. Chudobným kamarátom, alebo keď majú nemálne rolsy, že ja mám niečo viac. Dá sa aj, že nepoznáme tých ľudí, no. Na leasing nejakom vybaviť? Určite sa majú práve na leasing. Práve sa to kupuje reálne. A no, operák? Na rolsa? No tak. A má to že aj masážne niečo? No jasné, tu máš na boku, hej. Akože sa týka luxusu, že ďalej už nemôžeš ísť. Akože tak toto sa považuje akože za strop, no. Sú ešte, že Phantom, čo je ďalej, Cullen, dajme tomu, hej, trošku iná koncepcia auta. Dobre môj, poslúchaj, to, ja aj zatvorím. Nevieme, odtiaľ to asi. Kurva. To poviem, ja sa nedá odtiaľ to zatvoriť, čo? Idem sem. To sa nedá odtiaľ to zatvoriť. Tieto tu nevieme, že odtiaľ to zatvoriť, kámo. Není to vo fulke, vieš. Počuješ to?
to je najkrajší najkrajší zvuk pre upozornenia, taký som kedy mohol počuť. Žiadne hnusné pípanie, ale také neviem, či na čele alebo na nejakom gitare alebo... To je podľa mňa harfa. Harfa? Mhm, tak to. Môže byť harfa, no. Nejaký krásny hudobný nástroj. Teraz si vyskúšame jednu vec, ktorú asi nikto už možno nebude. Aké je to šoférovať, naparkovať s týmito krásnymi Apple Vision Pro, keďže obidve produkty sú luxusné. Možno ste videli nejaké reels, kde to niekto skúša. Jedno z upozornení je, že nemáte nič také skúšať s týmito okuliarmi. Ale to videnie je celkom dobré. Pokiaľ by sa to vyplo, tak sa mu páči. Musím spustiť tzv. Travel mod. Inak tie okuliare nahrávajú celkom zaujímavé video, že vy presne, lebo ja vidím akoby jedna k jednej. A potom, keď si ich dám na seba, tak budem vidieť jednak jednej to, jak som tu šoferoval Rolls Royce. Tak dáme to tu na tú 91. Predu som si nevšimol, či trčí nejaký stĺpek do zeme. Myslím, že nie. Potrebujem kameru, teraz by som... Dobre, tak idem prvá zrkadiel. Cítim sa, keby som mal tak, že... pol promile. Že by som to vedel odhadnúť. No nie som úplne rovno asi. Či som? Neviem von pozrieť. Moja strana je dobrá. No, nie to boxek. Je to okulár, keď si na mňa pozerajú, ešte na seba Apple Vision Pro a parkujem to zrlo, že som tým. Čo je to, akože väčšia šaškary na vidné moči. No, pozrieť na to? No. Tak chod, to je to. Ja idem aj bez trička, na jedno či prekladnem. Majba. To je moje keby niečo. Tu máš kľúčik, ja si musím niečo tam nalívať. Kúknite sa. To si to nemohol zablatiť tú kožušinu. Zablatil som. Wow, môžete to odchodiť? No, no však sadnite si. To je toto, siprsky tento. Husky. Zlato! OK. Zadu sú lovy. Okay. Zadu sa robia lovy, keby ste chceli vedieť. To máš čo? To sú toto? Tisotky? Ty. Nikdy nesedel v takomto. Kúknite sa hore, či nie A toto ako Rolls majete popolníky? Dobre. Kámo, tu by sa dobre kuroval. 12 kusov? Hej. A on mu normálne, že zašpinil tieto rohožky. To je moc. A to vyzerá, že ja som to zašpinil teraz, ale nie. A však to čo je vlastne, akože polárny medveď na zemi? Čo, čo ty kuku? Ja neviem, čo môžem robiť a čo nie, tak je. Počkaj, kedy vystupí teraz? Pičia sa. Vieš, ak sa hovorí, spolu sa mi senil. Kukut. To sme zatočili v kúte. Jak esko? No, to zase ne, ale akože je to raketa, jak hovado. Strašne. Mňa dostalo, že kvôli tým rohočkám zabíjajú ovce. A to je pravda, tak to je v píči. Tak. Tam mohli dať normálne gumy. Ty si aktivista, Miloš? Ty si sa stále aktivistom práve, že? Ale nie, srandy. Ideme sa strihať, ale... Moc mi to nevadilo, lebo kvôli všetko mu zomierajú zvieratá. Pohoda. Výborné. Apple Vision Pro. Technologicky špičkový, pre mňa do reálneho sveta takmer nepoužiteľný. Teraz vám poviem prečo.